Nariadenie zo dňa 9. septembra 1941 o právnom postavení Židov. Vláda Slovenskej republiky podľa paragrafu 1 zákona číslo 210/1940 nariaďuje všeobecné ustanovenia. Za Žida podľa tohoto nariadenia sa bez ohľadu na pohlavie pokladá, kto pochádza najmenej od 3 podľa rasy židovských starých rodičov. Židia sú povinní nosiť židovské označenie, hlásiť dáta a ich zmeny potrebné pre evidenciu. Židom sa zakazuje uzavrieť manželstvo medzi Židom a nežidom. Vedomý mimomanželský pohlavný styk medzi Židom a nežidom sa trestce ako prečin väzením do 5 rokov. Židia nemajú volebné právo, nesmú byť zamestnaní v službách štátu. Žid nemôže byť verejným notárom, advokátom, inžinierom, lekárom. Židia sa vylučujú z akéhokoľvek štúdia na všetkých školách a učebných ústavoch, okrem škôl ľudových. Prenajímateľ bytu je oprávnený vypovedať prenájomnú zmluvu Židom kedykoľvek. Židia nemôžu nadobudnúť oprávnenie držať zbrane, loviť ryby, riadiť motorové vozidlo, nesmú mať v držbe obrazy, sochy, bysty. Toto nariadenie nadobúda účinnosť dňom vyhlásenia. Vykonávajú ho všetci členovia vlády. Podpísaný doktor Tuka, doktor Pružinský, doktor Fritz, Stano, Mach, Sivák, Čatloš, doktor Medrický. 9. septembra 1941 vydala slovenská vláda vtedajšieho samostatného slovenského štátu nariadenie o právnom postavení Židov, tzv. Židovský kódex. Tvorilo ho 270 paragrafov, ktoré spolu s vyhláškou Ministerstva vnútra z 18. septembra 1941 definovali časť vlastného obyvateľstva ako menejcennú a nežiadúcu. Židia boli zbavení všetkých ľudských i občianskych práv, okradnutí o všetok majetok. Ba slovenský štát platil nemeckej ríši za každého násilne deportovaného človeka 500 ríšských mariek. Krajne reakčná rasová doktrína a následne potom prijaté nacistické rasové zákony a ich uvedenie do praxe mali po nástupe Adolfa Hitlera k moci ďalekosiahle tragické následky. Vyústili do smutne známych rasových, nacionalistických represálií, prenasledovania, šikanovania a terorizovania nevinných, schopných a zdravých ľudí, prevažne židovských a rómskych občanov žijúcich v Nemecku a v krajinách, ktoré okupovalo, vrátane Slovenska. To bol začiatok holokaustu. Najpočetnejšími obeťmi holokaustu boli Židia prostredníctvom konečného riešenia židovskej otázky. Holokaustom boli postihnutí taktiež príslušníci niektorých slovanských národov a Rómovia. Terčom likvidácie sa stali tiež homosexuáli, svedkovia Jehovovi, ľudia s telesným či duševným postihnutím a politickí odporcovia nacizmu. Ohli sa stebla, neisté stopy neistých nôh zvlnili malý kruh v mori kvetov lúk. Držali sa dlane 2 malých rúk. Bežali a pred nimi v diaľke les. Dlhá cesta a na nej dlhá púť. Spolu tam chceli dobehnúť, prvnež zahrmí skôr, ako bude dnes dňom minulým. Blíslo sa. Silno zahrmí, prichádza dážď. Ustali kroky. Rozhorúčení ľahli si na zemi, k sebe sa zvinuli, klasmi im stonky boky objali. Suché pery popraskaných úst čakajú na vlahu, čo k ním z výšky mier.
Chytila si ma, mami. Tak ma už konečne pusť. Šepká jej ospalý detský zrak. Uspala ich vtáčia pieseň. Tá strmo niesla sa k oblohe. Prikryl ich šedý mrak a na unavené oči padol sen. Súmrak chvíľu ešte blúdi, kým padne noc. Žena spí naďalej, dieťa v náručí. Nikto ich nebudí, nikto ich neruší. A dážď spieva im kvapkami uspávanku do uší. Matka nocou dieťa objíma. Červená hviezda sa jej rozpila na hrudi. A tá druhá, Dávidova, nocou nesvieti. Život ťa naučí, že takto ležia bezmenní, keď strieľa sa ostrými do mám a do detí. Po prečítaní tejto dojemnej básne mladého študenta Petra Fleischera som si uvedomila, že vykonané násilie a bezprávie nikdy nezmizne pod tokom času. Nedá sa vyškrtnúť, vymazať ani prikryť vrstvou prachu. Židovský kódex. Vládne nariadenie číslo 198/1941 o právnom postavení Židov, ktoré vyšlo 9.9.1941 podľa vzoru norimberských rasových zákonov. Radikálne obmedzovalo ľudské a občianske práva židovských obyvateľov. Zákaz manželstva medzi Židmi a nežidmi, povinné označenie žltou hviezdou, vylúčenie z volebného práva, obmedzenie osobnej slobody, vylúčenie zo štúdia zo všetkých škôl okrem ľudových, zákaz nadobúdať vlastnícke a iné vecné práva k nehnuteľnostiam, zákaz držby obrazov, sôch, búst významných národných a štátnych dejateľov, štátnych vlajok, znakov, fotografických prístrojov. Židovská hviezda. Štít Dávidov, hexagram zložený z 2 trojuholníkov. Od 17. storočia sa začal používať ako náboženský symbol judaizmu. Počas druhej svetovej vojny ním boli Židia v niektorých krajinách povinne označení. V slovenskom štáte bol vývoj židovského označenia nasledovný. 1941. V šarišsko-zemplínskej župe žltá páska okolo ľavého ramena na vrchnom obleku. Židia starší ako 6 rokov musia nosiť na ľavej strane prs svojho odevu našitú žltú hviezdu o priemere 6 cm s belasým lemovaním. V roku 1942 už musela byť hviezda 10 cm a bez lemovania a napokon Židia, ktorí boli ponechaní vo verejnom a hospodárskom živote, museli nosiť 3 cm hviezdu s nápisom HŽ, hospodársky dôležitý Žid. Židovské pracovné tábory boli určené pre Židov, ktorí boli postupne vyradení z hospodárskeho života a stratili občianske práva a majetok. Vybudované boli v Novákoch, Seredi a Vyhniach. Dielne s charakterom štátnych podnikov pracovali na objednávku štátnych a verejnoprávnych podnikov. Fungovali na princípe sebestačnosti, sami si hospodárili a produkovali rôzne remeselné výrobky, odevné, stolárske, stavebné a tak podobne. Dosahovali veľmi dobré ekonomické výsledky a stali sa dôležitým hospodárskym činiteľom na Slovensku. Zvláštnosťou táborov bola sociálna starostlivosť o maloleté deti, starých ľudí, chorých, keďže v nich boli vybudované aj jasle, materské škôlky, školy a nemocnice. Usporadúvali sa aj rôzne kultúrno-svetové, športové akcie a tak podobne. Členovia táborov, spolu do 3400 ľudí,
boli teoreticky v prvej vlne deportácií ochránení pred transportovaním do vyhladzovacích táborov, čo sa však nie vždy dodržiavalo. Relatívna sloboda týchto Židov bola vykúpená neustálými obavami z deportácií a prísnou izoláciou. Ústredné vedenie a dozor predstavoval vládny komisár ministerstva vnútra Julius Pečúch a na čele jednotlivých táborov boli gardistickí komisári, ich poradným a pomocným orgánom bol židovský samosprávny orgán. Tábory zanikli krátko po vypuknutí Slovenského národného povstania. Transporty Židov zo Slovenska. 3. marca doktor Tuka oznámil slovenskej vláde, že Židia budú násilne deportovaní a odôvodňoval to ich pracovným nevyužitím na Slovensku a následnou potrebou poskytnúť ich ako pracovnú silu Tretej ríši. Zo Slovenska boli deportácie vykonané v 3 etapách. Prvá etapa marec až apríl 1942. Deportovaní sú práceschopní muži a ženy, slobodní, bez rodinných príslušníkov, vo veku 16 až 35 rokov, v celkovom počte asi 17 000 osôb. 25. marca je vyslaný prvý transport z Popradu 1000 mladých žien a dievčat zo Šarišsko-Zemplínskej župy do nemeckých koncentračných táborov. Začala sa prvá etapa deportácie Židov zo Slovenska pod názvom Akcia Dávid. Príchod do táborov neznamenal len fyzické utrpenie. Už prvé okamžiky odhaľovali svet, v ktorom platí iná morálka a odlišné pravidlá. Hlavne mladé dievčatá museli prekonať nepredstaviteľné psychické bariéry. Viete, prišli sme do cudzieho sveta v tých dobytčích vagónoch. Bolo to strašné. Tak potom sme prišli do jednej veľkej miestnosti, kde sme sa museli vyzliecť. Tak tie naše zavazadlá to hneď zobrali tí chlapi v prúškovaných šatách. To boli tiež také heftlingy ako my. A potom nás zobrali do jednej veľkej miestnosti, kde sme sa museli vyzliecť. Mladé dievčatá. SS-áci sa tam smiali, viete. Boli sme také mladé, 15-16 ročné a tak sme sa nechceli zobliekať. A tak nám sťahovali nohavičky palicami a také to bolo strašné. A viete, keď si tak na to pomyslím, že toto musím rozprávať, tak vtedy boli tam Ukrajinci, ktorí nás strihali všade. Muži nás strihali, viete, vlasy a všetko ostatné. Bolo to strašné. To nám tým chceli dať najavo, že už nás ani za ľudí nepočítajú. Bolo to také, že 2 malé moje sestričky, viete, ja som ich poznala len podľa hlasu, keď boli také oholené. Viete, tak to sa nedá hovoriť. Strašne sme to prežívali. A potom nás dali, viete, dali nám dezinfekčnú kúpeľ. A dali nám šaty, šatstvo, nohavice, uniformy po ruských zajacoch. Aj také, pamätám sa, také tmavomodré košele s nejakými páskami a na to mužské obleky. Všetky sme sa zmestili aj 2 do 1. Boli sme také mladé, tenké, mladé dievčatá. Druhá etapa, apríl až august 1942. Deportované sú rodiny a rodinní príslušníci z prvých transportov v počte asi 35 000 osôb. Tretia etapa, september až október 1944. Rodiny po Slovenskom národnom povstaní v počte asi 13 692 osôb. Deportácie boli vykonávané zo sústreďovacích stredísk, ktoré boli vytvorené v týchto slovenských mestách. Bratislava. Počet odtransportovaných osôb 1969. Dunajská Streda. Počet odtransportovaných osôb 8000. Komárno. Počet odtransportovaných osôb 8000.
Košice. Počet odtransportovaných osôb 12 000. Levice. Počet odtransportovaných osôb 4 000. Nové Zámky. Počet odtransportovaných osôb 7 000. Poprad. Počet odtransportovaných osôb 3 000. Sereď. Počet odtransportovaných osôb 9021. Žilina. Počet odtransportovaných osôb 12 702. 31. marca 1945 odišiel posledný transport Židov zo Slovenska. Celkom bolo deportovaných 65 692 osôb. Podľa údajov repatriačných úradov sa vrátilo v roku 1945 celkom 348 osôb. 348 osôb. Když ve vařiči syčí plyn a voní zlatý čaj, když venku klape déšť jak mlýn, syn prosí, mami hraj. Proč nemám hrát mu na klavír tu, kterou on má rád? Už tolik let je mír, už není na co vzpomínat. Já přesto nejsem schopna hrát to, co by chtěl můj syn. Proč jen stále slyší, jak někde syčí plyn? Jen židovská máma, ta ví, jak těžký nese kříž. Tvá židovská máma se do tmy dívá, když ty spíš. Světnice tmavá zlatem září, když je máma v ní. Jednou však opustili nás, taky slunce potemní. Co máma nám dává, to jednou pozná každý z nás. Já vím, to se stává, že děkovat vždy není čas. Kdo matku mohl dítěti vzít, byl vrah. Teď už snad pochopíš, z čeho já mám strach. Hrozný strach má tvá židovská máma. Tvá židovská máma, ta ví, jak těžký nese kříž. Kdo dítěti mohl matku vzít, byl vrah. Teď už snad pochopíš, čeho já mám strach. Hrozný strach má tvá židovská máma. Wow, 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 wow.
Tiše!